Po toľkých rokoch, čo sa venujem onkológii a onkologickým pacientom, jednoznačne táto diagnóza znamená zásadnú zmenu v živote pacienta. Pacient by sa v prvom rade mal zamerať na to, aby spoznal svojho nepriateľa. Je to takýto druh rakoviny, takto vzniká, takto sa lieči, takúto mám perspektívu. Po druhé, keď už vie, zamerá sa na spôsob liečby, jeho vedľajšie účinky, jeho účinnosť a hlavne pokúsiť sa nastaviť si váhy. Za akú cenu toxicity, lebo každá liečba má svoje vedľajšie účinky, za akú cenu vedľajších účinkov, čo všetko dostanem a aká je moja dlhodobá perspektíva. Potom sa ten pohľad na diagnózu zásadne zmení a neznamená to, že už musím zúčtovať, lebo už mi veľa nezostáva, ale znamená to, áno, nastupujem novú etapu, ktorej musím začať bojovať a na konci sa dá povedať, toto kapitolu som ukončil a tu som dal všetko do toho, aby som bol liečený. Rozhodne veľmi pomôže, ak pacient na tejto ceste nekráča sám, a to platí pre našu spoločnosť, v zamestnaní, v súkromnom živote. Ak jeden z nás, niekto z nás, a hovorím, je to jeden z nás, náhodou mu bola táto diagnóza určená alebo stanovená, my všetci vieme, že mu treba pomôcť, podporiť ho, aby on vedel, nekráčam sám, ale kráčame v tom spolu. O mnoho ľahšie sa takto kráča. A po druhé, aby vedel, že na konci tohto tunela, na konci tejto liečby, na konci tohto tunela je svetlo. A nie je to len vlak. Z toho tunela sa dá výjsť a dá sa výjsť z toho tunela úspešne. Čiže to by mal pacient vedieť. A, nie som v tom sám. B, áno, bojujem. Bude ma to stáť nejaké vedľajšie účinky, námahu. Budem sa cítiť možno nie veľmi dobre. Budem sa cítiť aj chorý z toho, slabý. Ale viem, že keď to absolvujem, kúpim si za to výsledok. Čiže je to moja investícia pre môj výsledok. A to by si mal pacient na druhej strane, nemal by byť sám. Keďže doteraz platí, a bohužiaľ napriek tomu, že to už nie je pravda, ešte to stále platí u mnohých ľudí, že rakovina, diagnóza rakoviny sa rovná alebo približuje rozsudku, tak títo ľudia zrazu sa nad sebou zamyslia, pozrú sa naspäť na svoj život a začnú sa pripravovať na možné vyvrcholenie, ukončenie. Ale áno, u všetkých do jedného. U všetkých do jedného toto znamená zásadný obrat v živote. Jediné, kde nie, počas mojej praxe som liečil aj Indiánov v Novom Mexiku. Onkologická diagnóza rakoviny neznamená rozsudok smrti. Nie, dnes už je väčšina onkologických ochorení liečiteľná a dokonca mnohé vyliečiteľné, ktoré kedy, kým som bol mladý lekár, mi povedali starší kolegovia. Ja keď som bol mladý lekár, som si myslel, že to vyliečím, teraz idem do penzie. Vy pôjdete do penzie a ešte stále si to len budete myslieť. Nie je to pravda. V onkológii prišlo k zásadnému obratu a tie veci sa menia zo dňa na deň. Takže áno, treba si to uvedomiť, že je to vážna diagnóza. Nie je to rozsudok smrti. Nie, väčšina z nich je liečiteľná a veľmi mnohé sú definitívne vyliečiteľné. Pacient si musí uvedomiť, v prvom rade, ak som povedal, že spoznať svoju diagnózu, spoznať svojho nepriateľa, kto to je a aké majú šance. A potom sám si musí spočítať a povedať, stojí mi to za to, aby som sa s týmto toľko zaoberal, alebo som pripravený zbaliť kufre a odísť bez pokusu, aby som vylepšil moju prognózu, aby som zmenil moju cestu.
Znovu zopakujem, že vo väčšine prípadov dnes onkologických pacientov nedokážeme iba liečiť a poliečovať, ale dokážeme im vrátiť kvalitu života a dokážeme mnohých aj vyliečiť.